Ahojte! Prechádzame na prvú časť spomínanú v úvodnom videu. Ukážeme si lepšiu parametrizáciu primitívnych pythagorejských trojuholníkov. Začneme však tou klasickou euklidovou parametrizáciou. Túto parametrizáciu môžeme získať rôznymi spôsobmi, napríklad racionálnymi bodmi na kružnici či využitím Gaussových celých čísel. Nás ale dnes zaujímajú len konkrétne rovnice. Tieto rovnice pracujú s dvoma parametrami u a v. Zaručujú nám, že ak si zvolíme dve ľubovoľné čísla, dostaneme pravouhlý trojuholník. Skúsime si to na príklade u rovné 1,5 a v rovné 1,2. Tieto dosadíme za parametre. Správnosť si môžeme overiť využitím Pythagorovej vety. Sčítame odvesný na druhú, urobíme druhú odmocninu a vidíme, že sa nám preplny skutočne rovnajú. Ak tieto čísla parametre trochu špecifikujeme, že budeme chcieť len prirodzené čísla, pričom prirodzené čísla považujeme od jednotky, budeme dostávať trojuholníky s celočíselnými stranami, ako je napríklad 3, 4, 5 a 8, 15, 17. Ak pridáme podmienky u je väčšie ako v, najväčší spoločný deliteľ je 1, teda sú nesúdeliteľné a u, v majú rôznu paritu, čiže nemôžu byť súčasne párne alebo nepárne, dostaneme primitívne pythagorejské trojuholníky, respektíve trojice. Primitívne pythagorejské trojuholníky sú tie, ktorých strany sú celočíselnej dĺžky, pričom ich hodnoty sú nesúdeliteľné. Najznámejší primitívny trojuholník je určite 3, 4, 5, ktorý získame, ak použijeme parametre u rovné 2 a v rovné 1. Iný trojuholník môže byť 20, 21, 29, ktorý zase získame pomocou u rovnému 5 a v rovnému 2. Pozrime sa, čo sa stane, ak porušíme podmienku rôznej parity. Zvolíme u rovné 7 a v rovné 3, teda obe čísla nepárne. Vidíme, že sú všetky strany párne, teda budú deliteľné minimálne dvojkou. A teda nejde o primitívny trojuholník. Na primitívnych trojuholníkoch je zaujímavé, že jedna odvesná musí byť nepárna, druhá odvesná musí byť párna a dokonca aj deliteľná štvorkou, a prepona musí byť prvočíslo v tvare 4k plus 1, po prípade násobkom takýchto prvočísel. Rozprávame sa o číslach 5, pretože 4x1 plus 1 je 5, ďalej 13 a 17, 9 nie je prvočíslo, preto ho vynechávame. Rovnako preskočíme aj 21 a 25, ktoré nie sú prvočísla, ale 29 už je. Príkladom zloženého čísla pre preponu je 65, čo získame vynásobením 5 a 13. Ďalším príkladom môže byť aj spomínaná 25, pretože súčin obsahuje dve 5. A teraz môžeme prejsť na lepšiu SK parametrizáciu, ktorou môžeme tiež generovať primitívne trojuholníky elegantnejšie. V tomto videu si ju odvodíme algebraicky. To, akým spôsobom som na ňu prišiel sám, vám ukážem v inom videu. Táto parametrizácia je lepšia, pretože na získanie primitívnych trojuholníkov nám namiesto troch podmienok stačia iba dve. Tú prvú totiž šikovne schováme do rovnice. Keďže je u väčšie ako v, po ich odčítaní nám vždy ostane nejaký kladný zvyšok. Označme tento zvyšok ako S. Aby sa nám označenia neplietli, premenujme pôvodné v na k. Dostávame základný vzťah U rovná sa súčtu S a K. Teraz už len stačí toto vyjadrenie vložiť do pôvodnej euklidovej parametrizácie a následne upraviť. Upravením dostaneme vzťah prvej odvesny A rovná sa S krát S plus 2K a následným roznásobením môj preferovaný tvar 2SK plus S na druhú. Prečo je preferovaný, uvidíme neskôr. Rovnako upravíme aj druhú odvesnú s preponou. Teraz sa pozrime na podmienky tejto novej parametrizácie. Opäť platí, že najväčší spoločný deliteľ je 1, teda sú nesúdeliteľné. Vychádza to z Euklidovho algoritmu, keďže S je zvyšok. A čo ostávajúca tretia podmienka o rôznej parite? Keď odčítame párne a nepárne číslo, vždy dostaneme výsledok nepárny. To znamená, že naša druhá podmienka je úplne jednoduchá.
S musí byť nepárne číslo, čo zapíšeme ako S rovná sa 2n minus 1, pričom n je prirodzené číslo. Teraz vďaka podmienkam vidíme, že nepárna odvesná bude A a párna odvesná bude B. V tomto videu sme si cez euklidovú parametrizáciu odvodili SK parametrizáciu, pričom sme si vysvetlili, čo je primitívny pythagorejský trojuholník. Povedali sme si aj vlastnosti jednotlivých strán takéhoto trojuholníka. V ďalšom videu sa pozrieme na to, ako pomocou tejto parametrizácie vieme hneď určiť polomer v písanej krúžnice. Takže určite zanechajte odber, aby ste ho nezmeškali. Dajte vedieť v komentároch, ako sa vám toto video páčilo. Ďakujem za pozornosť.